Ježišova matka. Sväté písmo málo hovorí o prítomnosti Božej matky na ceste na Golgotu, ktorú musel prekonať jej syn Ježiš Kristus. Len evangelista Ján píše: a pri Ježišovom kríži stala jeho matka, sestra jeho matky Maria Klopásová a Mária Magdalena. Bol tam aj milovaný Kristov učeník Ján. Treba teda brať ako samozrejmosť, že aj Božia matka nasledovala svojho umčeného syna, ktorý s veľkými ťažkosťami, v bolestiach a utrpení, s ťažkým krížom na chrbte, kráčal kamenistou cestou na Golgotu. Deň Kristovho mučenia a smrti bol v Jeruzaleme neobyčajnou udalosťou. Veľkňazi manipulovali dávom a chceli dať Pilátovi najavo, že Kristov súd a jeho rozsudok smrti je žiadosťou ľudu. Ich zaujatosť voči Ježišovi nepripúšťala žiadny z Pilátových argumentov o Kristovej nevine. A jedinú odpoveď, ktorú bolo počuť, boli slová: preč s ním, preč s ním, ukrižuj ho. Pobožnosť križovej cesty ukazuje Božiu Matku vo štvrtom zastavení. Vynára sa otázka, prečo až pri tomto zastavení? Odpoveď na túto otázku je ťažké nájsť vo Svätom písme. Skoro treba hľadať na samotnej križovej ceste, stúpajúc úzkými uličkami Jeruzalema. Pannu Máriu určite znepokojila správa o veľkom odpore židovských starších a veľkňazov proti Kristovom mučeniu. Musela počuť chýry o ich snahe ukrižovať jej syna. Preto odišla do Jeruzalema a bývala so svojimi príbuznými. Pravdepodobne z okna ich domu neskôr v noci videla vojakov, ako vedú jej syna do Kajfašovho paláca. Na druhý deň, keď videla dáv zhromaždený pred sídlom rímskeho miestodržiteľa Piláta, išla tam pravdepodobne spolu s jeho učeníkom Jánom. Ostatní jeho učeníci v obave o svoju bezpečnosť už v momente jeho zatknutia ho opustili a utekli. Išla tam vidieť svojho milovaného syna, ako by svojou materinskou láskou chcela zmierniť jeho utrpenie. Ale nemohla byť svedkom nespravodlivého procesu a rozsudku smrti, po ktorom nasledovalo nemilosrdné bičovanie, urážanie a korunovanie trním. A to všetko sprevádzali výkriky, vzájomné podnecovanie a stupňovanie nenávisti zhromaždeného dávu. V tejto situácii by stačilo, keď by niekto uznal Máriu za Kristovu matku a potom by mohol byť jej život ohrozený. Preto kráčala na miesto, kde sa cesta na Golgotu stáčala doľava a o niekoľko metrov ďalej sa zastavila a čakala na svojho syna. Čakala dlho, kým sa jej syn neobjavil spoza zákruty. Pritlačený ťarchou kríža, ktorý ho utlačal. Kráčal pomaly, ťažkými krokmi. Zrazu mierne zodvihne hlavu a uvidí svoju matku. Nohy sa mu podlomili, sila ho opustila. Padá prvýkrát na tejto ceste. Od chvíle, keď ho uvidela s krížom na pleciach, vedel dokonale, čo jeho matka prežíva. Takéto náhle stretnutie s matkou spôsobilo, že ho opustila sila. Po chvíli vstane a ide ďalej. Priblíži sa k matke, chvíľu na ňu pozera. Jeho pohľad akoby hovorí: nezúfaj, mám byť tam, kde ide o mojho otca. Mária chápe jeho pohľad a v tichu mu dovoluje ísť ďalej, hoci má prebodnuté srdce mečom veľkých bolesti, ktoré silno krváca. Najväčšiu bolesť a skúšku lásky
zažila Mária na krížovej ceste a počas Ježišovej smrti. Vtedy nič nepovedala, len kontemplovala syna a prežívala jeho bolesť. Srdcia matky a syna boli spojené láskou a utrpením. Táto výnimočná scéna sa zapíše do dejín ako stretnutie dvoch milujúcich sa ľudí, ktorí sú vždy spolu aj v najťažších chvíľach. Dojemné stretnutie matky a syna, plné porozumenia a vzájomného utrpenia. Pohľad matky sa upiera na postavu syna, ktorý vidí zmysel tohto utrpenia. Stretnutie matky na krížovej ceste je svojím spôsobom stretnutím dvoch trpiacich ľudí. Ježišovo utrpenie a utrpenie Božej matky sú rozmermi ľudského života. Pochopila, že jej syn koná vôľu svojho otca. Marijino stretnutie s jej synom bolo pravdepodobne naplnené bolesťou a láskou. Najlepšie ich znázorňujú Jeremiašove slova. Všetci, čo prechádzate cestou, pozrite a vidite, či je bôľ ako môj bôľ, ktorým som postihnutý, ktorým ma poranil Pán. Marijné srdce bolo blízko Ježišovmu srdcu, ale nikdy nebolo tak preniknuté bolesťou ako teraz. Neostáva na mieste, ale pomaly, podporovaná Jánom, ho nasleduje až na Golgotu. Mária, nasledujúc svojho syna, videla jeho pády, jeho potácanie sa, bolesť kríža, ktorá ho drvila, ale nedokázala mu v ničom pomôcť. Jej srdce je naplnené nevyslovnou vďačnosťou Šimonovi Cyrenejskému, ktorý mu pomáha nísť kríž, a Veronike, ktorá sa riskujúc svoj život, odvážila pristúpiť k nemu, aby mu utrela tvár od krvi a potu. V zástupe ľudí okolo Ježiša kráča jeho matka po celý čas na krížovej ceste. Sprevádza svojho syna vo chvíľach bolesti a utrpenia až do samého konca. Pozeráme sa na Máriu a vidíme naplnenie Simonovho proroctva, vyslovené 40 dní po Ježišovom narodení. On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo na javo zmyšľanie mnohých srdc. Mnohí neprijmú Mesiaša, ale budú sa búriť, odporovať mu a vystúpia proti nemu, aby ho odsúdili. Ich správanie sa stane mečom, ktorý zasiahne Máriu. Bude to Božia matka, ktorá hlboko zažije všetky skutky, ktoré ubližujú jej synovi, a sama zažije jeho utrpenie. Hneď na začiatku svojej materskej cesty dozvie sa o skúške, ktorá ju čaká. Je to nepredstaviteľne ťažké bremeno, ktoré sa napriek tomu odvážila vziať na svoje plecia. Už vtedy vedela, že život jej syna sa pre ňu stane zdrojom bolesti. Maria trpela ako každá matka, ktorá čelila smrti svojho dieťaťa. A ešte viac, pretože sledovala túto smrť naplnená svojou bezmocnosťou. Prosme bolestnú matku Máriu spolu so svätou sestrou Faustínou. O Mária, dnes strašný meč prenikol tvoju svätú dušu. Okrem Boha, nikto nevie o tvojej bolesti. Tvoja duša sa nezlomila, ale je statočná, lebo je s Ježišom. Sladká matka, spoj moju dušu s Ježišom, lebo iba vtedy vydržím všetky skúšky a ťažkosti. Jedine v spojení s Ježišom
budú moje malé obety milé Bohu. Najslabšia matka, poučaj ma o vnútornom živote. Nech ma meč bolesti nikdy nezlomí. Očistá Panna, vlej do mojho srdca statočnosť a strašiu. Thank you.